vašu informáciu, vážení priatelia, je tu Gripen JAS 39C Českého letectva pod taktovkou nadporučíka inžiniera Martina Špačka. Zvuk je geniální. Mu jebne. Mohel by. To je dosť možná tesná podvuková rýchlosť. No, asi tak. Ale vytáhal to dobre vyzvedie. Myslíš, že si to môže dovoliť? No, počítam, že takých 20 km. 20 kg nebude hore. No, 10 určite. 7, 6, možno. Viem, také letajú dopravné letadla, oni letajú tak 10 km. Ale pozývaj sa, dopravné letadlo je podstatne väčší, toto je malá stíhačka. No, jasné, to je pravda. Takže to ti skreslí. Je to JAS 39C Gripen Českých vzdušných síl. Ťažko je dokumentovať, sú to nádherné prvky, akrobacie. Nepustí nás poslať. Možno by sme mohli vám povedať, že je to z dielne SA, ktorá je generálnym partnerom tohto podujatia. taktické letky z letiska Čáslav.
reklamné ciele za rovnakým účelom. Dnes samozrejme aj za účelom. Sme sa trošku pobavili. Ten nemiel zaplatiť Forsa. Priatelia, máme možnosť vidieť pomalý let, ale samozrejme na výkon motora je potrebný na prevedenie takéhoto pomalého letu, takže o chvíľu budeme mať zvukovú kulisu. A je to tá obľúbená kategória pre tú minimálnu rýchlosť. Nech sa páči, Gripen. Takže toto vystúpenie má svoju dynamiku. Armáda Českej republiky disponuje zhruba 14 lietadlami tohto typu a vidíme, že toto lietadlo veľmi rýchlo mení svoju výšku, svoju rýchlosť a hodnotíme to, že máme na nebi alebo nad hlavami máme zhruba 7 až 10 tón hmotnosti. Vyslaní piloti majú prísne kritéria pre predvádzanie takýchto strojov bez dôvodu, aby nebola presiahnutá rýchlosť zvuku. To znamená, aby sa lietadlo pohybovalo tesne v podzvukovej rýchlosti, pokiaľ je to možné. Mali sme vidieť, Lásky to nadzvukovo, vole. Vďačnosti sme hovorili. Vystúpenie českého Gripena sa nám pomaličky chýli ku koncu. Máte možnosť si všimnúť, je pohodne kratšie, pohodne dynamickejšie než predchádzajúce vystúpenie. Napriek veľkým rýchlostiam, ktoré to lietadlo môže dosahovať, sa nám pilot udržal neustále v našom dohľade. To svedčí o tom, že manéver boli pekne utiahnuté s maximálnymi preťaženiami, samozrejme v rámci povolenia. Nízky nálet s vysunutým podvozkom na plné pristať. Jaroslav, opýtam sa ešte od teba ako odborníka na vojenské letectvo. Koľko je zhruba ročný nálet požadovaný pre túto kategóriu lietadiel? Koľko hodín sedí v lietadle pilot z takéhoto lietadla? A zatleskajme pilotovi, nadporučíkovi Špačkovi za skutočne famózny výkon s lietadlom JAS-39 Gripen. Tým hodinám verím, že on je jeden z tých, ktorí lietajú 100 hodín a viac. Doprial by som to každému pilotovi. Je to všetko